Ja poprosím, keby prišiel ďalší rečník, posledný v tomto bloku na pódium, Michal Ďurta, ktorý sa ma vopred spýtoval, že akú otázku mu položím a ja som nevedela, ne? Lebo som si ešte nevypočula jeho prezentáciu. Ale niekoľko slov o Michalovi. S tebou som sa stretla prvýkrát v podstate v takom inom priestore, keď som šla po Mamatejovej na cyklotrase, niekto mi hovorí, a toto projektoval Michal Ďurta. Takže pár slov ešte na úvod. Profesionálne sa venuješ cyklistické infraštruktúre, veľa škôl si k tomu vyštudoval, aj študuješ civil engineering v Dánsku a v súčasnosti ešte stále tuším European Institute of Innovation and Technology v Štokholme a ďalší program Urban Mobility v Helsinkách. Ak som to dobre povedala, spolupracuješ od roku 2020 s cyklokoalíciou a ostatné veci povieš už v svojej prezentácii, ktorá má pre nás taký záhadný názov a volá sa, že dopravné správanie paradox udržateľnosti. Áno, áno. OK, takže nech sa páči, ideš. Dobre. OK. Tak vás vítam takto pred obedom. Pri poslednej prezentácii skúsim to spraviť trošku kratšie, lebo už asi sme všetci hladní. Moju prezentáciu rozdelím do troch takých hlavných blokov. To bude samotné dopravné správanie, kde vysvetlím, čo to vlastne to dopravné správanie je. Nadviažem potom paradoxom udržateľnosti, ktorý vysvetlím na jednoduchom dopravnom modeli. A nakoniec sa pozrieme na nejaké optimálne navrhovanie a obzvlášť na konfliktné body v cyklistickej infraštruktúre. Takže začíname teda tou prvou kategóriou, to je to dopravné správanie. V dopravných modeloch, ktoré používame, uvažujeme, teda predpokladáme, že ľudia sú racionálne bytosti, čo je samozrejme blbosť. A každý človek má nejaké tie socioekonomické a demokratické faktory, napríklad ako sú pohlavie, vzdelanie, kedy tieto faktory ovplyvňujú tú našu voľbu dopravného prostriedku. Napríklad ľudia s vyšším vzdelaním zvyknú voliť viac ekologickejšie módy dopravy, alebo vek, hej, keď mám 16 rokov, autom asi nepôjdem. Druhý balík je kultúra, preferencia a lifestyle. Sú to vlastne tie osobnostné črty jednotlivca. Hej, keď bývam v Partizánskom, mám byt, dvojizbový byt za 35 000, ale Audino za 40, tak sociálny status hrá veľkú rolu v tom, že pôjdem práve tou Audinou. Lifestyle, keď som aktívny športovec alebo človek, ktorý sa stará o svoje zdravie, tak pravdepodobne mám väčšiu pravdepodobnosť, že zvolím práve tie aktívne módy prepravy. No a ten hlavný balík, ktorý si dneska rozoberieme, je land use, alebo inak povedané, ako používame a ako sa správame vo verejnom priestore na základe týchto faktorov. V angličtine to je pekne 5D, slovenčne vzdialenosť, hustota, diverzita, destinácia a design. Začneme teda tou vzdialenosťou, ktorá už tu bola spomenutá niekoľkokrát. Vzdialenosť hrá tú rolu, že je priamo previazaná s časom. A v dopravných modeloch rátame s niečím, čo sa nazýva value of time, čo je objektívny faktor. Každý človek má inú hodnotu svojho času. Napríklad, keď tu bol pán minister, tak hodina jeho času stojí asi viacej ako väčšina z nás. Preto sa snažíme zredukovať, teda ľudia si vyberajú tú najkratšiu väčšinu, tú najkratšiu voľbu z bodu A do bodu B, na základe tých možností, ktoré majú. Neskôr si to ukážeme v tom dopravnom modele. Ďalej je to kondícia, počasie a toto sú napríklad moje 4 možnosti, ako sa dostať z mojho ubytovania na univerzitu. Ja volím predovšetkým verejnú dopravu, ktorá je 4,7 km 20 minút. Hlavne keď prší, alebo je to Štokholm, tam prší a počasie je stále nič moc. Ale keď raz za čas vykúkne slnko, tak volím chôdzu. Aj keď to trvá 40 minút, sú to 3 kilometre. Väčšinou počúvam podcast, alebo snažím sa využiť ten môj čas, aby som jednoducho neplýtval. Hej.
Čo sa týka automobilu a bicyklu, pre mňa sú to irrelevantné mody, nakoľko automobil nevlastím a bicykel som pokazil, no. Ďalší faktor, ktorý tu máme, je hustota. Hustota vlastne diktuje to, ako sa v meste budeme správať. Napríklad vidíme tu Viedeň a Bratislavu. Viedeň je značne hustejšia ako Bratislava a Bratislava má ešte tú strašnú nevýhodu, že sú tu tie mini satelity, ktoré sú väčšinou tvorené zástavbou rodinných domov, čo znamená, že hustota tam ešte nižšia ako v centre Bratislavy a to znamená, že sprostredkovateľ verejnej dopravy nemá ten ekonomický gain z toho poskytovať tam vysokú frekvenciu alebo vysokú obslužnosť verejnej dopravy, preto autobusová doprava, najmä v týchto satelitoch, nie je atraktívna voľba, ale je to väčšinou vynútená voľba, keď nemám inú možnosť, napríklad nevlastním auto, alebo teda zmýšľam ekologicky. Oproti v centre mesta, kde je tá hustota väčšia, je nejaká kolejová doprava, ktorá má taký nejaký ten efekt induced demand. Čím viacej ľudí tú službu využíva, tým viacej ten prostredkovateľ tú službu promuje, napríklad električky s vyššou frekvenciou a tak ďalej a tak ďalej. Keď sa pozrieme ešte na tú hustotu, naľavo vidíme graf, to je Bratislava 2015. Je to, tu je hustota na obyvateľa na kilometr štvorcový, vidíme, že Bratislava je 6-krát menej hustá ako Kodaň, ale zároveň máme najvyšší model share automobilovej dopravy. Naopak v Kodani je to aj hustota, to je faktor, ale aj samozrejme aj iné, ako infraštruktúra a tak ďalej a tak ďalej. Je tam až 49% cyklodopravy. V Bratislave to bolo 2015 iba 2. Diverzita. Je to v podstate taký ten zdravý mix. Hej, tuto máme tú šachovnicu, to sú tie staré historické centra miest, najmä európskych, kde všetko bolo stávané v pešej dostupnosti. Hej, mám rezidenčnú časť, mám komerčnú časť, občas priemyselnú a tak ďalej. Tá druhá kategória, to sú napríklad mesta ako Štokholm, Kodaň, ktoré sú založené na nejakom princípe verejnej dopravy, je, že majú nejaké nosné siete a rozvíjajú sa pozdĺž týchto buď metro alebo vlakových spojení. No a na konci máme tu, možno do nej spadá čiastočne aj Bratislava, to je tá autocentrická, kde všetko je hlavne v amerických mestách, kde všetko je ďaleko a vlastniť auto je jednoducho nevyhnutnosť v niektorých prípadoch. Taktiež by som tu rád spomenul niečo, čo Luca Bertolini v 2017 definoval ako land use feedback cycle. A v skrátke to znamená, počuli sme ten argument, v Bratislave nebude metro, lebo nemá dostatok obyvateľov, ale tento argument sa dá používať aj naopak. Bratislava nemá dostatočnú hustotu obyvateľov, lebo nemá metro. No, destinácia, keď idem napríklad do baru, tak pravdepodobne kráčam, lebo potom šoferovať nebudem. Keď idem na letisko, nechcem nechávať auto pri letiskovej bráne, tak volím MHDčko, alebo teda nejaký ten regionálny spôsob prepravy a do práce možno zoberiem to auto nakoniec. No, konečne dizajn. Dizajn je jeden z hlavných... Dizajn je, pre mňa je to jeden z tých hlavných faktorov, ktoré nám určujú, ako sa pohybujeme v meste. V najbližších slajdoch si ukážeme tie 4 dopravné modely a ako sa mení model share pri rôznych uličných profiloch. Začneme teda s modelom A, ktorý je, no ešte nezačneme, ešte základné údaje. Modela situácia origin destinácia, 5000 ľudí sa pohybuje od vzdialenosti 1 až 25 km, 50% ľudí vlastní auto, kapacita jedného pruhu je 1050 vozidel za hodinu pri návrhovej rýchlosti 50 km a máme na výber len 3 mody do PAV, autobus, bicykel.
Tu vidíme teda ten prvý model. Čísla sú absolútne irrelevantné teraz. Dôležité sú trendy. Táto cesta má kapacitu 2100 vozidel za hodinu. Na tejto strane sú ľudia, ktorí je tá populácia, ktorá vlastní auto. A vidíme, že na tej krátkej vzdialenosti ľudia 75% na 1 km volí auto, nejakých 20 bus, ale no to nevidím, 3,5% iba bike. Hej, a to sú fakt odvážilici, lebo na takejto ceste fakt nie je to atraktívne ísť na bicykli. Čo sa týka populácie, ktorá nemá auto a má len dve možnosti, buď autobus alebo bicykel, vidíme aj tu, že na veľmi krátku vzdialenosť, 1 až 2 km, stále sú tam nejaké relevantné čísla toho modal share-u, ale s vzdialenosťou vidíme, že prakticky nikto nebicykluje. Hej, už pri 12 km plus minus, tam už je relatívne nula. Tuto to máme graficky znázornené. S týmto modelom budeme porovnať tie ostatné. Ideme teda model B, ktorý má jeden jazdný pruh a bus pruh, čiže kapacita tejto komunikácie je 1050 vozidel za hodinu a bus pruh uvažujeme, že má neobmedzenú kapacitu, lebo keby aj všetkých 5000 ľudí idú autobusom, tak je to len 100 vozidel. Hej. Model má v sebe takú jednu vlastnosť, ktorá sa volá, že volume delay function, čo znamená, že keď čím viacej aut je na úseku a prekonávame tú kapacitu, napríklad viacej ako aut ako 1050 v tomto prípade a so vzdialenosťou priamo úmerne sa predĺžuje tá čakacia doba. Ako som predtým spomínal, value of time je veľmi dôležitý faktor pre ľudí, či sa rozhodnú vybrať si teda auto, ktorom budú pravdepodobne sedieť dlhšie, hej, klasické zápchy na D1 a tak ďalej, alebo si vezmu bus a dostanú sa relatívne rýchlo do svojej destinácie. Keď si to teda porovnáme na tom grafickom, čiarkovaná čiara je ten predošlý model, vidíme tu mierny pokles cyklistov, lebo ten autobus sa stal jednoducho príliš atraktívny pre tých ľudí, čo predtým volili bicykel, ale aj nejako pre tých, čo vybrali auto. Čo chcem povedať tým, že keď odstránime pruhy, tak ľudia jednoducho neprestanú jazdiť, oni sa musia dostať do tej destinácie, len zvolia iné módy. A ak chcú čakať, tak nech čakajú. Model C. Napiem sa. OK, tak nie. Dobre, model C už je zaujímavý a konečne niečo s cyklodopravou, lebo tu máme aj jednosmerné cyklopruhy, ako môžete vidieť. A tu máme to veľmi zaujímavé a ten potenciál, ktorý máme v mestách, je tých prvých 6-7 kilometrov, kedy ľudia považujú túto možnosť za fakt relevantnú. Hej, tu sme dokonca až na 40% na 1 kilometr, klasické dom z domu do potravín ľudia budú preferovať na krátku vzdialenosť, tí, čo vlastne auto, aj cyklomožnosť. Čo sa týka ľudí, ktorí nemajú auto, je to dokonca až 70%, ale potom to zo vzdialenosťou klesá úplne na nulu. Hej. Preto je dôležité sa zamerovať na tých prvých 5-6-7 kilometrov. Čo je navyše, to sú tie leisure a turistické, to nedáva zmysel. No, a tu je to porovnanie, to grafické porovnanie s tým originálnym modelom, tá čiarkovaná čiara a ten nový model. Vlastne vidíme tu obrovský skok v počte cyklistov. Hej, stačí, že tú infraštruktúru máme, že niečo poskytneme a ľudia jednoducho prídu. Ako tu už bolo niekoľkokrát spomenuté, postavte to, oni prídu. No a posledný model je tzv. Demokratický, kedy každý dostane svoj pridelený kúsok zeme. Máme tu bus pruh, máme tu jeden jazdný pruh pre auta a nakoniec aj jeden pre cyklistov. Opäť približne rovnaká story, len ak to porovnám opäť, tak vidíme, že
toto je niečo, čo chceme dosiahnuť. Na krátke vzdialenosti veľmi atraktívnu cyklodopravu, na stredne a dlhodobé dlhé vzdialenosti autobusovú alebo hromadnú dopravu a automobilovú. Toto je ten pôvodný. Chceme, aby niekde tu má pík a potom postupne klesá so vzdialenosťou, čo nemusí byť pravidlo, hej, je to iba model. Dobre. No a teraz ten paradox. Ja to prečítam. Subjektívne pozitívna politika dopravných opatrení takmer nikdy nemá taký veľký dopad na udržateľnosť ako zmena verejného priestoru, čo bol ten land use, čo sme si teraz ukázali, alebo objektívne negatívne opatrenia. Napríklad, objektívne negatívne opatrenie je zvýšenie ceny parkovného. To znamená, že objektívne negatívne opatrenie má lepší dopad na udržateľnosť spoločnosti a celkovej našej mobility, ako napríklad znížená cena lístkom MHD, lebo vtedy napríklad máme lístok 1 euro a dáme to na 75 centov. Čo sa stane? Zvýši sa nám teda nejaký ten demand, ten dopyt od ľudí, ktorí chcú cestovať MHD. Zároveň budú platiť menej. Veľmi zriedka sa stane, že ten náraz počte cestujúcich vykrie náraz stržieb s nižšou sumou. No a pre tých ľudí, čo už predtým volili autobus, alebo teda MHDčku, sa nič nemení, len platia menej. Tým pádom je tá kvalita verejných služieb menšia, menšie frekvencie a tak ďalej a tak ďalej. No a nakoniec tu máme ten land use, čo bolo predtým aj tie pruhy. Napríklad odstránenie parkovacích miest, viď Študentská, alebo výstavba cykloinfraštruktúry, ktorá výrazne pomáha udržateľnosti mobility. Koľko mám tých slajdov? Teraz sa pozrieme na to optimálne navrhovanie a porovnáme obojsmerné cyklo a cyklopruhy s jednosmernými a to hlavne z toho, lebo aj keď postavíme tú cykloinfraštruktúru, záleží od toho, ako sa ten človek na nej cíti a ako je užitočná pre toho človeka. Hej, to boli predtým tie osobnostné preferencie, ale aj ten land use a obzvlášť v tomto prípade bezpečnosť. Pozrieme sa teda na konfliktné body. Toto je Študentská, kde sme išli teda tým kodanským štandardom jednosmierným a toto je Terezie Vancovej, kde je obojsmerná cyklotrasa primknutá k obrubníku. A na ďalšej vizualizácii si vlastne ukážeme, koľko? Super. Si ukážeme tie konfliktné body. Hej, máme klasickú modelovú situáciu, klasickú križovatku, ktorá sama o sebe má 32 závažných konfliktných bodov a relatívne riziko je 44. To závisí od toho, že napríklad odbočenie menejkrát smrteľné alebo menej škody sa stane, keď sa proste tie auta zrazia pri nie pod kolmým uhlom. A naopak, keď do niekoho napalíme kolmo, tak no, good luck. Dobre, tak len tak pre zaujímavosť, kruhové objazdy majú len 8 konfliktných bodov, z nich relatívne riziko je 6. Čiže stávajte kruháče, kde sa dá, ale nestávajte kruháče ak prievidzi. Hej, to je, keď prichádzam od Kauflandu a idem smerom domov, tu sa dá bežne v pohode prejsť na trojke. Hej, nemusím preradiť ani do dvojky, ani spomaliť. To je úplný shit, tento dizajn. No, a tu máme tie konfliktné body s cyklistami. Prípad Terezie Vancovej v tej ulici, tej trnavskej obojsmernej cyklotrasy. Mám tu až 10 závažných bodov a relatívne riziko je 14. Poviete si, OK, není to až také zlé, cyklisti behajú hore-dole, ale... No, dobre, ešte ne. Ešte není ten climax moment. Porovnáme to s jednosmernými, je to 8 a 12, nie je tam to nejaký drastický rozdiel, ale keď chcem odbočiť napríklad z hociakého smeru zľava doprava smerom na sever, vzniká tu až 37 konfliktných bodov s relatívnym rizikom 59 bodov a keď to pripočítame ešte k bežnej doprave, čo bolo predtým 44, tak sme na úrovni 103. Keď prejdeme do
do takéhto riešenia, čo je veľmi typické v Holandsku, že tú križovatku vysunú nižšie, teda tú cyklotrasu nižšie na úroveň jedného auta, redukuje sa počet tých konfliktných bodov na 4, relatívne riziko fajn 6. Opäť máme tu ale ten problém s odbočovaním. Jak to teda spravíme, aby... Dobre, hore, dole, tiež 4-4. Ako to teda spravíme pri križovaniach? Ako toto riziko zredukovať? Ako stavať infraštruktúru, ktorá dáva zmysel, je udržateľná, dá sa ľahko rozvíjať? Opäť spomeniem Terezie Vancovej. 10 závažných bodov, 14 relatívne riziko. Táto križovatka, komplet prejazdy sever, juh, západ, východ, 8, relatívne riziko 8. Je to tým, že sú to jednosmerné cyklopruhy, sú vyosené mimo toho konfliktného priestoru hlavnej dopravy. Aj akože križovatka stále bude mať tie konflikty medzi autami, ale to nás teraz netrápi, lebo my sa tým konfliktom vyvarujeme tým, že vlastne posúvame tú infraštruktúru mimo tohto priestoru a vzniká nám tu vlastne iba tých 8 bodov, hej. Hore, dole a tak ďalej. Dobre, to je všetko. Díky. A tu ešte zdroje, keby mi neveríte. OK. Michal, ani nemám pre teba otázku, možno len komentár. Ďakujem. Že ja možno nemusím rozumieť všetkému, čo to zaznelo, ale ja fajn vedieť, že je nejaký človek, ktorý vie na základe nejakých parametrov posúdiť, že čo treba zvažovať pri projektovaní takejto projektovej dokumentácie. Je ich málo, veľmi málo. Áno, máme aj ten pocit. OK, takže dajme si, ja viem, že už je temer čas obeda, všetko je nachystané, ale ešte priestor na jedno, dve otázky. Ak sa niekto ozve, alebo podnieti komentára. To možno nie je odvážnosti, to je možno ohľade, pretože tá prezentácia bola výborná. Ak nevidím žiaden signál, nech sa páči, Petra. Poprosím, už ide mikrofón. Petra Marko, ja sa chcem opýtať, že či tieto analýzy nejakým spôsobom sú alebo budú zapracované do nejakej národnej stratégie. Včera sme tu veľa počuli o tej národnej stratégie, o cyklodoprave a potom aj tých lokálnych, akože pomoc pre obce, ako sa rozhodovať, kde tie cyklotrasy umiestňovať. Tieto technické záležitosti sa zdali byť akože dosť, v podstate nakoniec tá exekúcia, tá implementácia je vlastne ten kameň úrazu, takže tieto úžasné dáta, ktoré si myslím, že sú super dôležité a napomocné, akým spôsobom budú alebo sú zapracované už do existujúcej legislatívy. Ďakujem. Čo sa týka týchto dopravných modelov, sú to vlastne templatey, ktoré sa dajú využiť. Je to proste jednoduchý model, do ktorého nafidujeme dáta a on nám proste vypluje to, čo chceme, nie to, čo chceme vidieť, ale to, čo reálne ukazuje. Teraz je ale otázka, že či to, čo existuje, či bude využité a zohľadnete. Áno, to chcem povedať, že vlastne nedajú sa tieto modely v žiadnom prípade používať globálne. Sú veľmi lokalizované na lokálne pomery. Napríklad, keď som na začiatku hovoril o tej kultúre, o osobných preferenciách, lifestyle a tak ďalej a tak ďalej. Hej, nedá sa porovnať, nedá sa zobrať dáta napríklad z Holandska a máme model na Slovensku a zistíme, že vlastne to nefunguje, lebo tí ľudia na Slovensku sa správajú inak. Potrebujeme spraviť štúdiu na Slovensku, to je akože job technických univerzít tu, tiež by mohli niečo spraviť. A oni majú tú kompetenciu, oni sú tí, ktorí majú robiť ten... Pardon. Ktorí majú robiť ten výskum, aby sme mohli takéto modely neskôr implementovať do legislatívy alebo použiť ako nejaký ten nástroj pri rozhodovaní. Čo postaviť, čo nie, čo dáva zmysel, čo nedáva zmysel. Čiže zatiaľ my ešte nemáme východiska, ktoré by sme vlastne mohli premietnúť do toho, čo sa spýtovala Petra, do tej stratégie? Dúfam, že máme. OK, dúfajme, že máme. OK, ďakujem veľmi pekne. To, čo je bolo podstatné, čo zaznelo, že dopravný projektant je odteraz pre mňa taký vládca nad životom a smrťou človeka. Takže... Nie všetci.
Nevšetci, OK. Dobre. Ďakujem veľmi pekne, prajem vám dobrú chuť. Vidíme sa o 3/4 hodinu.